Stále momentik. Dobre, takže ešte raz krásny dobrý večer. Vítam vás na dnešnom webinári pre nováčikov. Moje meno je inžinier Jozef Ileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2 rokov. Dnes sa budeme baviť celý čas o doprave, konkrétne o projekte Skyway, ktorý sa dá tento názov voľne preložiť ako nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Na úvod sa krátko zastavím pri tom, že prečo práve o doprave sa ideme baviť. Tak myslím si, že viacerí z vás ste si všimli, že tá doprava sa za posledné roky vôbec nevyvíja pozitívnym smerom, napriek tomu, že žijeme v technologickej dobe, tak v tej doprave sa veľa vecí nezmenilo. Najväčší taký pokrok naposledy bolo, keď začali lietať lietadla. To je už celkom dávno. Teraz je letecká doprava bežnou súčasťou života viacerých ľudí. Ja tiež už som letel vyše 100-krát, čiže pre mňa to už nie je nejaká výnimočná doprava. A verím, že o pár rokov budeme takto vnímať aj túto novú inovatívnu dopravu pod názvom Skyway. Tým, že tie dopravné problémy sa stále viac prehlbujú, že je stále viac aut na cestách, je aj viac dopravných nehôd, či už auta medzi sebou, alebo so zvieratami a tak ďalej. Sú stále väčšie problémy s parkovaním. Kamionovou dopravou. Čiže je na čase začať riešiť nejako výrazne tú dopravnú situáciu nielen vo svete, ale aj u nás na Slovensku. Aj čo boli voľby na županov, tak skoro každý mal vo svojom programe, že chce riešiť dopravnú situáciu. Samozrejme, že najhoršie to majú ľudia v Bratislave a jej okolí. Ak sa tam nič neudeje, priebehu pár rokov, tak neviem si ani ja, ani mnohí ďalší ľudia predstaviť, ako sa tam bude prepravovať. Práve táto nová inovatívna doprava Skyway by mohla vyriešiť väčšinu dopravných problémov. A to z jednoduchého dôvodu. Práve tým, že je na druhej úrovni, ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, tak nehrozí nejaké obmedzenie, pretože všetky dopravné prostriedky chodia po zemi alebo lietadla sú vysoko. Takisto nehrozí žiadna zrážka s chodcami, so zvieratami a tak ďalej. Bavíme sa o novej inovatívnej doprave, ktorá ide komplexne riešiť dopravnú situáciu. A čo je najdôležitejšie, že je to medzinárodný globálny projekt, a už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále je väčší záujem o tento projekt a takisto má stále väčšiu podporu a už pomaličky aj stále väčší priestor v médiách. Už sa o tejto doprave písalo takmer po celom svete a aj teraz, čo sa blíži veľká udalosť, konkrétne výstava InnoTrans v Berlíne, tak som si istý, že zase sa Skyway ešte viac dostane do povedomia aj vďaka tejto výstave v Berlíne. Čo sa týka každého dobrého projektu, tak musí byť presne jasné, kto to celé vymyslel, kto za ním stojí a kto má vlastne aj tú najväčšiu zodpovednosť. U nás je to jasné, je to osoba pána Anatolia Eduardoviča Junického. Môžete ho vidieť na tomto obrázku. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie Skyway. On je veľmi uznávaným odborníkom vo svojej oblasti. Dá sa povedať, že je to taký genius a je držiteľom vyše 140 vynálezov. Takisto má už teraz zaregistrovaných okolo 77 patentov po celom svete. No a samozrejme, že napísal viacero významných
publikácií a vedeckých prác. Taktiež dostal viacero významných ocenení, diplomov a certifikátov. Ja som mal tú možnosť sa v máji osobne navštíviť administratívnu budovu Skyway, ktorá má sídlo v Minsku, v Bielorusku. A na jej prízemí má kanceláriu práve pán Junický. A aj tie certifikáty a ocenenia a diplomy som videl na vlastné oči, pretože má ich pekne vyvesené pred vstupom do kancelárie na stene. Čiže bohužiaľ, on vtedy bol na jednaniach v Emirátoch, čiže vtedy sme sa osobne nestratli, ale teraz v lete sa mi to podarilo druhýkrát. Kto by mal záujem si o pánovi Junickom prečítať viac, tak dávam tu do chatu link na jeho osobnú stránku, ktorá je pravidelne aktualizovaná. Sú tam najnovšie informácie, čo sa všetko deje, ale viete si tam pozrieť veci aj z histórie, aj spred 40 rokov. To práve chcem zdôrazniť, že tento projekt je výnimočný aj v tom, že táto myšlienka vlastne sa tvorí už vyše 40 rokov. Čiže práve preto má takú silu a preto je to prepracované do najmenších detailov, že 40 rokov je veľmi dlhý čas a aj preto už konečne prišiel ten finálny čas, kedy sa táto Skyway doprava môže presadiť aj na tom trhu v doprave. Poďme krátko ešte k tej technologickej stránke veci. Tá strunová technológia, vlastne, ktorú vymyslel pán Junický a na čo má aj patent, tak prečo strunová? Vo vnútri sú struny, sú to oceľové lana, ktoré sú predpäté a práve vďaka tomu predpäťu má celá tá konštrukcia oveľa vyššiu nosnosť, ako keby tamto predpätie nebolo. Naviac tie struny sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice, takže je to použiteľné za každého počasia, od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Dokonca to odolá aj vlne tsunami do výšky 20 metrov, alebo narazu zdornému vetru až do 250 km za hodinu a aj zemetraseniu takmer do 9. Richterovej stupnice, kedy už vlastne každá iná doprava alebo dopravný systém by zlyhal. Čo sa týka tej koľajnice, tak je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až vyše 500 km za hodinu, čo bude vlastne najrýchlejšie vozidlo, ktoré bude premávať po zemi. No a už teraz sa stále viac hovorí aj o hyperrýchlostnej doprave, ktorú Skyway tiež bude riešiť v budúcnosti, hlavne v Emirátoch s tým chcú začať. A tam rýchlosť bude až okolo 1250 km za hodinu. Čiže bude to aj priama konkurencia Hyperloopu. Dokonca si dovolím povedať, že možno, že ešte aj tú hyperrýchlostnú dopravu budú mať zvládnutú a postavenú skôr, ako je tá ďalšia inovatívna doprava pod názvom Hyperloop. Čo sa týka ďalších dôležitých vecí, tak čo sa týka pohonu, na to bude slúžiť takéto motokoleso, tu je jeho prierez, ktoré vlastne tým točivým momentom bude vyrábať energiu, čiže celé to bude fungovať na elektrickej energie. Naviac na tú konštrukciu, ako môžete vidieť aj tu, tak sa budú inštalovať aj solárne panely a veterné turbínky a tie budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na pohyb. Samozrejme, že na ten rozbeh sa bude používať zmes špeciálneho ekopaliva, ale to úplne v minimálnej miere, čiže bude to veľmi priateľské k životnému prostrediu.
Taktiež je tam také bočné koliesko, to je systém proti vykoľajeniu, čo znamená, že tieto dopravné prostriedky, napríklad unibusy a unikary a podobne, sa nedajú vykoľajiť ako klasický vlak. Čiže tá bezpečnosť tam bude na maximálnej možnej úrovni. No a čo je najdôležitejšie v celom projekte, je tá komplexnosť, ako som už načrtol, pretože do dnešného dňa na trhu neexistuje žiadna spoločnosť v tej doprave, ktorá by komplexne riešila a zabezpečovala dopravu ako takú. Každý jeden dopravný systém alebo nejaká technológia sa zameriava len na ten určitý segment na tom dopravnom trhu. A práve Skyway ide riešiť tú dopravu komplexne. Cez 4 hlavné typy dopravy. Prvá je mestská a medzimestská, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Neskôr bude aj tá piatá, hyperrýchlostná, ktorú som už tiež načrtol. Poďme za radom. Najprv tá mestská a medzimestská. Tá bude veľmi významná, pretože práve v mestách sú najväčšie problémy s tou osobnou dopravou. Aj u nás na Slovensku, či už je to spomínaná Bratislava, alebo aj ďalšie veľké mesta, Košice, Prešov, Banská Bystrica a podobne. Ak človek ide v špičke, tak sú bežné zápchy, rôzne obmedzenia, prekážky, spomalenia a tak ďalej. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde veľmi dobre vidíme, že je úplne jedno, aká bude situácia na cestách. Tí ľudia, ktorí pôjdu Skyway dopravou a budú nad tou cestou, čiže na druhej úrovni, sa veľmi rýchlo, bezpečne a spoľahlivo dostanú z miesta A do miesta B. Čiže bude sa to využívať hlavne na tie kratšie úseky, maximálne do 200 km, čiže buď v rámci miest, alebo z okraju mesta do centra, napríklad aj z letiska. Bežne sú letiska mimo tých centier veľkých miest, čiže aj doprava z letiska, alebo prepojenie miest, ktoré sú blízko od seba vzdialené. Trebárs môžeme raz mať takúto drahu z Prešova do Košic. Uvidíme, všetko je v štádiu riešenia. No a určite táto doprava bude jedna z tých nosných pilierov, čo sa týka tejto novej inovatívnej technológie. Nemenej zaujímavá bude taktiež nákladná doprava, pretože aj v nákladnej sú obrovské problémy. Tu bude veľmi významná rýchlosť, až 120 km za hodinu. Nespomenul som, že pri tej mestskej bude až 150 km za hodinu. Samozrejme, že to je maximálna, čiže takouto bežne to nepôjde. Priemerná bude možno 60 až 80 km za hodinu, čo je tiež veľmi slušné, pretože v súčasnosti mesta neprejdeme tie veľké ani 50 km za hodinu, čo sa týka priemernej rýchlosti. No, v tej nákladnej doprave bude nielen významná rýchlosť, ale taktiež vzdialenosť. To sa týka aj tej vysokorýchlostnej dopravy, pretože obe sa, tie trate sa budú stavať aj na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, bude sa prepravovať takmer všetok materiál a tovar, či už sú to sypké látky, tuhé, kvapaliny, plyny, chemický tovar, nebezpečný rôzny tovar alebo nerastné suroviny, taktiež celé palety alebo aj celé kontajnery. Práve už bola podpísaná dohoda so Spojenými arabskými emirátmi, kde sa idú stavať dve trate. Jedna z nich bude nákladná kontajnerová a druhá bude vysokorýchlostná. Dokonca Emiráty už vyhradili aj pozemok o rozlohe 50 hektárov, kde sa to neskôr aj predĺží.
Ten pozemok je v hodnote 750 miliónov dolárov a to vlastne oni dajú spoločnosti Skyway, aby to postavili na tom ich území a aby to bolo aj testované v tých tropických podmienkach, pretože tie sú úplne iné ako napríklad v Bielorusku, kde sa stále stavia ešte ekotechnopark, o ktorom si povieme za chvíľku. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude vyše 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Čiže k tomu myslím, že stačí toľko. Poďme ešte k štvrtému typu a to je tá vyhliadková alebo turisticko-rekreačná. Tiež rýchlosť bude až 150 km za hodinu, podobne ako mestská. Tento model je pre dve osoby, ale budú rôzne modely aj pre 4 osoby. Tiež len na krátke vzdialenosti, napríklad na vyhliadkové miesta, na obhliadky miest, v parkoch, v zoologických záhradách, ponad takéto jazierka, potoky, rieky, čiže dá sa to postaviť takmer kdekoľvek. Práve tým je výnimočná táto doprava, že sa dá postaviť takmer na každom území, či už na púšti, alebo aj na Sibírii alebo aj v Antarktide. Samozrejme, že tie trate sa budú stavať len na tých územiach, kde bude záujem. Čiže v Antarktide sa samozrejme zatiaľ nič neplánuje stavať. No a aj tá vyhliadková bude mať určite svoje miesto popri tých zvyšných troch typoch. Na tomto obrázku už môžete vidieť prvotný plánik ekotechnoparku, ktorý vlastne sa začal budovať v roku 2015. Koncom roka 2015 v malom mestečku Marina Gorka, čo je nejakých necelých 70 km od hlavného mesta Minsk v Bielorusku. Tento ekotechnopark je na rozlohe 36 hektárov, čiže v tých Emirátoch to bude väčšia rozloha. No a tento ekotechnopark slúži ako také predvádzacie vývojovo testovacie certifikačné stredisko alebo centrum. Tu chodia delegácie z rôznych krajín, ktoré chcú vidieť naživo, ako funguje táto doprava. Práve v tomto sme sa najviac posunuli. Ja si pamätám začiatky, kedy som sa ja dostal k tomuto projektu, čo bolo v júni roku 2016, kedy vlastne ešte sme fungovali len na nejakých počítačových animáciách a bolo to skôr v tom smere, respektíve bolo to skôr ako vízia a nie ako skutočnosť. Takže vtedy samozrejme, že viacerí ľudia mali pochybnosti a doteraz nájdete veľa kritiky na celý tento projekt aj na internete. Ale aj o tom som už ja napísal článok, čiže kto má záujem, vie sa dostať k relevantným informáciám, ktoré najlepšie popisujú celý tento projekt. Ale čo chcem povedať, je vlastne zobrazené na týchto obrázkoch, že na začiatku, koncom roka 2015 a potom začiatkom roka 2016 sa dávali ešte len tie hlavné piliere, ale už v novembri roku 2016 sa prvýkrát spustil Unibike, to je práve tento na tú vyhliadkovú dopravu. Čiže to bolo v novembri 2016. A potom niekedy na jar v roku 2017 bol prvýkrát pustený do prevádzky tento 14-miestný Unibus na tú mestskú dopravu. Oba boli už aj certifikované. Dokopy už sú 4 dopravné prostriedky certifikované, čo je kľúčové, aby sa mohla začať reálna výstavba. Čiže certifikovaný je ten malý Unibike, potom tento 14-miestný Unibus, potom aj jeho väčšia verzia 48-miestný Unibus, ktorý je dvojkoľajový. Tento je jednokoľajový, tuto môžete vidieť na tomto obrázku.
No a taktiež certifikovaný je Unicard. Toto je trojsekciový, ale je aj jednosekciový. Takže tieto obrázky veľmi pekne približujú celý ten vývoj tejto novej inovatívnej technológie v čase. A toto všetko bolo spravené zhruba za 2 roky, respektíve za necelé 3 roky, pretože sa začal Ecotechnopark budovať koncom roka 2015 a ešte nie ani koniec roka 2018. A viaceré vyhlásenia sú od rôznych odborníkov, že spoločnosť Skyway veľmi rýchlo napreduje a to, čo dokázala spraviť za 2-3 roky, iným spoločnosťom trvá bežne aj 10 rokov. No a celý ten vývoj vlastne sa urýchlil po výstave InnoTrans v Berlíne, ktorá sa konala v septembri roku 2016. Tam som sa aj ja prvýkrát zúčastnil na takejto veľkej akcii alebo udalosti. A všetci, čo sme tam boli, či už zo Slovenska, z Česka alebo aj z iných krajín, sme na tom mieste pochopili, že sa bavíme o skutočnom projekte a nielen o nejakej vízii, ktorá sa možno raz uchytí alebo bude veľmi otázna. Čo sa týka toho InnoTransu, významný bol najmä v tom, že tam prvýkrát boli pre verejnosť vystavené dva funkčné modely dopravných prostriedkov, spomínaný Unibike a Unibus, ten 14-miestny. A tým, že vlastne už to boli skutočné modely, funkčné, tak oslovilo to veľa, veľa ľudí, boli tam aj rôzne delegácie, aj významní ľudia, aj zástupcovia rôznych spoločností. Takže práve ten InnoTrans najviac pomohol k napredovaniu celému projektu. Ďalšie významné udalosti, ktoré pomohli spropagovať celý tento projekt, vlastne sa konajú po celom svete. Či už Skyway chodíva pravidelne na rôzne výstavy, napríklad bola výstava v Dubaji, Singapúre a v rôznych ďalších krajinách, ale takisto spoločnosť Skyway organizuje Ecofesty. Tentokrát to bolo 4. augusta priamo v Ecotechnoparku v tej Maríne Gorke. Bol to už v poradí tretí ročník. Na prvom som nebol ani ja, pretože som o tomto projekte ešte ani len netušil. Pred rokom sa mi podarilo zúčastniť a tam vlastne sme videli už v tej prevádzke aj Unibus, Unibike a aj Unitrack. Ale teraz, čím bol významný a zaujímavý ten Ecofest, bolo práve to, že vyše 2000 ľudí z celého sveta malo prvýkrát možnosť sa osobne zviesť na týchto dopravných prostriedkoch, ktoré sú už certifikované. Čiže či už tento Unibus 48 miestny, na ktorom som sa zviezol aj ja a mám aj rôzne videá k tomu a ďalšie fotky. Alebo ľudia sa vozili aj na tomto jednosekciovom Unicare, tiež je certifikovaný. No a takisto aj na tom 14-miestnom Unibuse. Na tom som sa ja viezol osobne prvýkrát v máji tohto roku. Čiže teraz už nikto nemôže poprieť, že táto technológia je funkčná, že existuje a že už fakt bude trvať len krátky čas, kedy sa začne stavať prvý reálny adresný projekt a kedy sa táto skvelá technológia zavedie aj do reality a postupne sa presadí do jednotlivých krajín po celom svete. Samozrejme, že nedá sa naraz stavať 100 projektov, na to zatiaľ nie sú vôbec kapacity. Pôjde sa postupne,
Najprv to bude zo pár projektov, potom desiatky a až o pár rokov to budú stovky projektov, ale všetko má svoj čas. Ani tu sa nedajú veci uponáhľať, ani spoločnosť Skyway, ani žiadna iná nedokáže robiť zázraky. Čiže takto sa na to treba pozerať reálnymi očami, ale čo je skvelé, že sa všetko vyvíja veľmi rýchlym tempom. Keď sa bavíme o doprave, čo je vlastne nosný produkt spoločnosti Skyway, tak s tým úzko súvisia aj ďalšie veci, napríklad výstavba pasívnych ekodomov alebo biohumus, ekopoľnohospodárstvo, takéto drony, ktoré budú, lietajúce drony, ktoré vlastne budú pomáhať pri výstavbe. Konkrétne sa dá aj celý pilier na tom odviesť. Dokonca sa plánuje aj predaj týchto dronov. Viacero spoločností už prejavilo záujem, pretože takýto dron ešte nikto nemá a nevytvoril predtým ako Skyway. Čiže je to prototyp a určite bude o to záujem. Tu je zase obrázok ultraľahkej trate. Tento nový dopravný prostriedok sa volá Unimind. Je to ešte menšie ako je ten Unibike dvojmiestny. Aj toto je pre dvoch ľudí, ale je to užšie a je to aj menšie rozmerovo. A práve aj tá ultra ľahká trať sa bude budovať vo Švajčiarsku, pretože Švajčiari to chcú využiť konkrétne v lyžiarskych strediskách, kde je táto doprava ideálna. No a tu je ešte obrázok Unitracku, čo sa týka tej nákladnej dopravy. Myslím, že toľko stačí k tomu Ecofestu. Ak budete mať nejaké otázky, tak potom odporúčam nakoniec. Ja vám dám ešte do chatu jedno veľmi pekné video. Je to taká videoprezentácia, ktorú určite odporúčam všetkým ľuďom, ktorí prvýkrát počujú o tomto projektu, si pozrieť. Samozrejme po skončení tohto webinára, čiže na tento link si viete kliknúť, aby ste to mali v novom okne a potom si to viete pozrieť na konci. No ako som tiež už načrtol, mal som tu možnosť sa stretnúť osobne s pánom Junickým v auguste, na druhý deň po Ecofeste, konkrétne to bolo po konferencii v Minsku. Takže z neho vyžaruje taká charizma a taký pokoj. Ja osobne som veľmi rád, že ho poznám aj osobne a že poznám aj ďalších ľudí, ktorí stoja za týmto projektom. Či už je to riaditeľ spoločnosti Skyway Capital Evgenij Kudriašov, alebo jeden z rady riaditeľov a akcionárov Alex Suchodajev. Samozrejme, že sú tam ďalší dôležití ľudia, nebudem ich teraz všetkých menovať, ale osobne väčšinu z nich poznám. A práve každý jeden biznis je hlavne o ľuďoch a je dôležité mať osobné vzťahy s tými ľuďmi a poznať, kto stojí za ktorým projektom. Na tom najčastejšie zlyhávajú rôzne tie podvodné projekty, že tam človek väčšinou sa ani nedozvie, kto vymyslel ten projekt alebo kto za ním stojí. Ako náhle sa dostanete k niečomu takému, že máte zaujímavý projekt a neviete zistiť, kto sú osoby, ktoré to riadia a podobne, tak automaticky to je veľmi podozrivé a ja osobne neodporúčam sa zapájať do takýchto pochybných projektov. Samozrejme, ako som povedal, v Skyway je to úplne iné. Tu je jasná celá štruktúra spoločnosti. Spoločnosť Skyway má 15 oddelení rôznych. Jedno z nich je napríklad právne, vývojové a tak ďalej. A už teraz spoločnosť Skyway zamestnáva okolo 850 zamestnancov. Čiže napriek tomu, že sa píše na viacerých miestach na internete, že Skyway je celé pod, že ten celý projekt je podvod a podobné
nezmysly, tak len taký fakt, nad ktorým sa treba zamyslieť, ktorá podvodná firma zamestnáva 850 zamestnancov, pravidelne sa zúčastňuje na rôznych výstavách a konferenciách, má podporu od rôznych vlád na svete a tých faktov je veľa, nebudem tu všetky spomínať, ja som k tomu napísal dosť dopodrobná článok, ktorý je podložený dokonca aj aktívnymi odkazmi, takže veľmi rád sa porozprávam s aj tým najväčším kritikom tohto projektu, pretože fakty nepustia. Je ťažko napadať niečo, keď to človek nevie nejako vyargumentovať. Toľko ku kritike, pretože, ako hovorím, je to bežná záležitosť, ale nielen tohto projektu, ale celkovo v našej spoločnosti sa veľmi veľa vecí kritizuje, či sú to celebrity, štát alebo čokoľvek, politici, ale každý by mal začať samozrejme najprv od seba. Poďme na ďalšie výhody tohto projektu. Veľkou konkurenčnou výhodou do budúcna bude to, že na každú jednu kolejnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy od seba nezávisle, pretože sa používa závesný systém, to znamená, že je to na kolejnici zavesené zo spodu, alebo návesný systém, čiže je to položené z vrchu. Na tomto obrázku v popredí je zavesený mestský dopravný systém, vzadu to je nákladný a z vrchu je to vysokorýchlostný, ale z vrchu môže byť aj kontajnerový, čiže dá sa to rôzne kombinovať. Samozrejme, že to pôjde oboma smermi, niekde môže byť len jedna trať, niekde môžu byť dve alebo aj tri vedľa seba. Bude sa to dať prispôsobiť podľa konkrétnych požiadaviek objednávateľov, takže toto tiež neponúka žiaden iný dopravný systém, aby vlastne využil kolejnicu z obých strán. Tým pádom sa aj šetria náklady. Naviac celý tento systém je plne automatizovaný, to znamená, že vo vnútri nie je šofér, to tým pádom jednak nemôže nastať nejaká chyba ľudského faktora, napríklad, že sa ten šofér opije a stane sa nejaké nešťastie. A taktiež je to tiež úspora ďalších nákladov. Ako som spomínal, táto technológia, tento dopravný systém Skyway sa dá postaviť dokonca aj na púšti. Dokladuje to pekne aj tento obrázok. Čo najviac zaujalo samozrejme predstaviteľov arabských krajín. Sú to krajiny pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Práve najväčší záujem je z posledne dvoch menovaných krajín, čiže Saudská Arábia a Emiráty. Tam už je eminentný záujem a už tam padli aj dohody, takže už sa tam len posledné veci vlastne dojednávajú a budúci mesiac sa má začať stavať v tých Emirátoch, konkrétne tie dve tráte, kontajnerová a vysokorýchlostná. No a už sú pripravené viaceré projekty. V tých Emirátoch projektom sa ešte o chvíľku dostaneme. Poďme k ďalšej významnej veci, a to tiež už som to načrtol, že Skyway bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže tie trate sa budú dať stavať aj v korytách riek, ponad jazera, potoky a podobne. A toto veľmi, dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá iná doprava alebo dopravný systém.
tak Skyway bude môcť byť postavený aj na doteraz nedostupných miestach, kde nefunguje žiadna doprava. Toto veľmi zaujalo na druhú stranu Švajčiarov a so Švajčiarskom už je podpísaný adresný projekt. Konkrétne bude v troch etapách. Prvá sa plánuje vybudovať zhruba okolo 2-kilometrový úsek, kde sa má nahradiť stará lanovka. Bude to v lyžiarskom stredisku San Bernardino, čo je vo švajčiarskych Alpách. No v druhej etape potom sa majú navzájom poprepájať lyžiarske strediska v tých švajčiarskych Alpách. A v tretej etape sa ten projekt má ukončiť prepojením Švajčiarska s Talianskom, konkrétne s mestom Miláno. Vraj to je okolo nejakých 60 km, čiže nebude to nejaký dlhý úsek. A tu sa pekne ukáže aj to prepojenie dvoch krajín. Tým, že to bude v Európe, tak to bude určite veľké plus. Naviac Švajčiarsko je považované za krajinu s veľmi vysokým kreditom a je to stále neutrálny štát, čiže určite je dobrý smer to vybudovať čo najskôr práve v tom Švajčiarsku. Čo sa týka dôsledkov toho zavedenia tejto novej inovatívnej dopravy, tak dá sa to rozdeliť do dvoch hlavných skupín, sociálne a ekologické dôsledky. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že je to nová vec, vzniknú nové odbory, zvýši sa samozrejme zamestnanosť, pretože budú viacerí ľudia sa podieľať priamo, či už pri výstavbe, alebo potom pri tej prevádzke. No a ako náhle sa niečo stavia v štáte, tak sa jednak zvyšujú príjmy do štátneho rozpočtu, ale celkovo to má aj priaznivý vplyv na celú ekonomiku daného štátu. A v neposlednom rade, čo zaujíma najmä nás občanov, sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A taktiež vec, ktorá tu nie je uvedená, ale ktorú rád zdôrazňujem, je aj to, že ak sa ľudia budú prepravovať rýchlejšie do práce, treba o hodinu rýchlejšie denne, namiesto 2 hodín pôjdu len hodinu, tak získajú aj ten drahocenný čas, ktorý máme všetci daný a nikto si nevie zabezpečiť ani len hodinu naviac denne, ale takýmto spôsobom ju môžeme ušetriť a môžeme ju potom využiť či už na nejaké koničky, pre rodinu alebo na čokoľvek iné. Čo sa týka tej ekológie, tak to znečistenie životného prostredia som spomínal, že bude úplne minimálne, čiže bude to najpriateľskejšia doprava voči životnému prostrediu zo všetkých, aká kedy bola vymyslená, pretože tu nebudú žiadne nejaké poškodené respektíve mikročastice z poškodených pneumatík alebo nejaké posypové soli, zničené cesty asfaltové a kadejaké iné neduhy súčasných dopravných systémov. Taktiež veľmi dôležitý fakt je, že nebudeme nejako ani obmedzovať zvieratá a rôzne živočíchy. Popod toho sa budú môcť pásť, ja neviem, jelene, bizony, antilopy a tak ďalej. Samozrejme podľa toho, na akom území to bude postavené. Veľmi dôležitou stránkou je samozrejme bezpečnosť. To sa posudzuje úplne pri všetkom. Aj kvôli tomu žijeme vo svete, kedy sa nedá niečo zaviesť do reality bez toho, aby to spĺňalo nejaké normy, pravidla a otázky bezpečnosti. Čiže aj preto je dôležitá tá certifikácia, aby to spĺňalo, aby tie parametre spĺňali všetky vlastne normy, ktoré sú predpísané.
Avšak ak sa bavíme o doprave Skyway, tak sa bavíme o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Dokonca to bolo porovnávané cez rôzne ukazovatele, napríklad s automobilovou dopravou, kde Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia. Možno, že mnohí z vás sa zamýšľate nad tým číslom, že prečo je také vysoké, tak skúsim aspoň tak priblížiť. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni a nehrozí žiadna zrážka ani s chodcom, ani so zvieraťom alebo s iným dopravným prostriedkom, tak sa tá bezpečnosť zvyšuje minimálne 100-násobne. Ďalej, že tam bude ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, tak to zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A už len tieto dva faktory, keď sa vlastne vynásobia, tak už máme to číslo, ktoré nie je ďaleko od toho uvedeného. Samozrejme, sú tam ďalšie faktory, ktoré to ovplyvňujú. Čo chcem spomenúť je to, že práve tie nehody na cestách sú stále častejšie a podľa najnovších štatistík ročne zomrie na cestách pri automobilovej doprave už okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov má rôzne trvalé následky. A aj preto je jedným z hlavných cieľov vo spoločnosti Skyway začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Pretože keď sa bavíme o doprave Skyway, bavíme sa o nulovej nehodovosti. A to je to kľúčové. Samozrejme, že v tej kabínke sa môže niečo pokaziť, pri najhoršom zastaví. Budú tam rôzne aj systémy, tie najnovšie, čo sa týka tých technologických vecí. Takže bude to mať rôzne senzory, kamerové systémy a tak ďalej. No a pri najhoršom sa to zastaví a ľudia budú evakuovaní, ale neprídu o to najcennejšie a to je ten ľudský život. Čiže preto Skyway, ak sa pozeráme na to z hľadiska bezpečnosti. Teraz už prechádzame k jednotlivým adresným projektom, inak povedané sú to aj cielené projekty. Tu môžete vidieť vypísané výhody, ktoré sa vlastne budú týkať všetkých tých projektov, ktoré ide Skyway realizovať. Niektoré som už načrtol, napríklad nízke náklady na výstavbu alebo aj nízke prevádzkové náklady, plnú automatizáciu. No a veľmi dôležitý aj ten posledný bod, a to je rýchla návratnosť investície. To zaujíma najmä investorov, čiže tých, ktorí do toho dajú vlastné peniaze, aby tú dopravu mali postavenú. Doba návratnosti tu bude 3 až 7 rokov. Pre tú mestskú dopravu by to malo byť okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlostnú okolo 7 rokov, pretože tá bude jednak najdrahšia a aj najkomplikovanejšia, čo sa týka výstavby. Avšak, ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, s výstavbou metra, železníc alebo nejakých treba magneticky levitujúci vlak, čo je tiež jedna z tých nových dopravných technológií, tak tam sú návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov a to sa im mnohé krajiny nemôžu dovoliť, ani tí veľkí investori, takže preto sa viaceré aj dobré systémy dopravné nedajú zaviesť do reality, pretože na to jednoducho nie sú vyhradené peniaze. A celkovo sa práve že zvyšuje zadlženosť krajín a to vôbec nenahráva tomu, aby sa vo veľkom budovali diaľnice, metro a ďalšie systémy. Práve preto má Skyway taký veľký potenciál, že sa bavíme o najlacnejšej, najbezpečnejšej, najspoľahlivejšej, najrýchlejšej a ešte aj najekologickejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Tu už je konkrétny projekt pre Spojené arabské emiráty. Bude sa budovať líniové mestečko v Abu Dhabi.
kde majú teraz takýto púštny ostrov, celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný dopravný systém, kde to bude všetko navzájom poprepájené medzi sebou na tom ostrove, ale aj priamo s pevninou. Dokonca sa v tých pilieroch, ktoré budú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice, tak sa tam bude aj bývať a bude to tým pádom spojené aj s developerskými projektami, čo bude vlastne ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Tých projektov dohodnutých už je viacero vo veľa krajinách sveta. Spomeniem aspoň niektoré. Takže veľký záujem poslednú dobu je práve z tých arabských krajín, ktoré som už spomínal. Potom India, Indonézia, Filipíny, Mongolsko, Austrália, ako môžete vidieť na tomto snímku. Samozrejme Rusko, Bielorusko, Švajčiarsko, Turecko, Brazília, Argentína, Peru, Chile, USA, Kanada. Pomaly sa začína hovoriť už aj o Číne, takže ja verím, že do 10 až 15 rokov bude táto nová Skyway doprava figurovať takmer v každej krajine sveta. Samozrejme, až čas ukáže, akým rýchlym tempom sa bude zavádzať táto doprava do reality, ale má to všetky predpoklady, aby sa to rýchlo presadilo a aby sme to mohli začať využívať ako zákazníci. Na tomto snímku môžete vidieť tohto pána, Roda Hooka, a ja som sa s ním osobne stretol práve v Berlíne pred 2 rokmi na tom Inotrance. On je veľký nadšenec tejto technológie, je to hlavný človek v Austrálii. Dokonca tam bola už v Austrálii aj založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália. A práve pán Rod Hook je jej riaditeľom. On je dokonca bývalým ministrom dopravy Južnej Austrálie, takže realizoval viaceré významné projekty. A práve preto je ten kľúčový človek v Austrálii. Naviac vlastní veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook & Associates a aj vďaka tomu sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe tej Austrálii. Poďme teraz k ďalšej dôležitej oblasti. A to sú rôzne uznania a certifikačné veci. Takže najprv veľmi dôležitý dokument spoločnosť získala 11. februára roku 2016, kedy konečne skoro po 40 rokoch aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu Skyway za inovatívnu. Toto bolo veľmi dôležité, keďže už je tu aj uznanie a aj podpora priamo z ruskej strany, tak zvýšilo to aj dôveryhodnosť celého projektu. Na druhej strane táto dopravná technológia má prvky stať sa až takou revolučnou alebo prelomovou dopravou budúcnosti. Samozrejme, že spoločnosť získala už viacero významných certifikátov a ocenení, ale tie najdôležitejšie sú certifikáty pre dopravné prostriedky, konkrétne Unibike a Unibus. Spoločnosť ich získala k 15. decembru 2017 a v tomto roku aj za ten 48-miestny Unibus a jednosekciový Unicar. Tiež veľmi významná vec je, že spoločnosť Skyway sa vo februári tohto roku stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy, ktorá združuje 1400 spoločností z celého sveta, tých najvýznamnejších, ktoré sa zaoberajú dopravou a je to z 96 krajín. Čiže aj vďaka tomu členstvu stúpla dôveryhodnosť samozrejme.
No a poďme k poslednej časti nášho dnešného webinára. Doteraz som sa vám snažil ukázať a predstaviť celú túto technológiu a hlavne celý ten projekt z hľadiska zákazníka alebo z hľadiska toho, čo tá doprava nová prináša ľudstvu, pretože fakt, že Skyway ide riešiť komplexne dopravu a to pomôže vo všetkých krajinách, kde sa to postaví. Ale je tu ešte iná stránka veci a to je tá, že svet sa v podstate bude rozdeľovať na dve skupiny v blízkej dobe. Prvá skupina ľudí bude túto dopravu využívať ako zákazníci, ale budú si platiť za to cestovanie alebo firmy si budú platiť za prepravu tovarov a materiálov. To bude tá prvá hlavná skupina. A potom druhá bude z toho celého ešte naviac profitovať. Za to, že aj iní sa budú voziť a že sa budú posielať tovary a všetky ďalšie činnosti, ktoré Skyway zavedie na trh. Takto podobne to bolo aj napríklad s mobilnými telefónmi, kde tiež na začiatku trebalo vybudovať tú mobilnú sieť a zo pár ľudí do toho vložilo svoje finančné prostriedky a teraz poberá veľmi zaujímavé dividendy z toho, že pomohli zrodu niečoho nového, veľkého, čo sa presadili mobily po celom svete. Ale my väčšina používame mobily ako zákazníci, platíme si za to, ale nemáme samozrejme žiadne dividendy alebo nejakú spätnú odmenu za to, že využívame tie mobily. Podobne to bude aj s dopravou Skyway, pretože je tu príležitosť finančne podporiť tento celý projekt, hlavne to dobudovanie ekotechnoparku a finalizáciu celého toho výskumu a vývoja. A každý, kto teraz podporí tento skvelý projekt a zakúpi si podiely spoločnosti Skyway, tak bude jej investorom a ako náhle spoločnosť Skyway začne zarábať, tak potom bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Takže teraz sa rozhoduje o tom, či chcete byť pri zrode niečoho nového, veľkého a podporiť tento projekt aj finančne, aby ste potom na to mohli v budúcnosti zarábať. Momentálne sa predávajú rôzne balíčky podielov priamo v spoločnosti Skyway. Tu sú také špecifické, tieto nebudem nejako približovať. Napríklad sa dá investovať 3x po $1000, alebo rodičia vedia kúpiť tieto podiely aj svojim deťom. Poďme však ku dvom základným možnostiam, a to sú buď jednorazové programy, ktoré budú na ďalšom snímku, alebo splátkové programy, ktoré môžete vidieť na tomto snímku. A práve tie splátkové programy sú výnimočné v tom, že je to dostupné takmer pre každého. Pretože nie je potrebné pri tých splátkových programoch dať celú investíciu naraz, ale platí sa to v mesačných splátkach. Každý jeden z týchto 8 balíkov splátkových je na dobu 10 mesiacov. A konkrétne približím tento, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku. A väčšinou som si už zvykol približovať tento, ale je to rovnaké pre každý jeden balíček. Čiže splátky 10 mesiacov, tu je splátka $200 mesačne, dokopy je to $2000 a ako náhle je to celé zaplatené, tak investor získava 86 tisíc podielov. Naviac je tu ešte bonus 10 tisíc podielov, ktoré daný investor vie získať vtedy, ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku. Čiže naraz 400 prvý mesiac a potom každý ďalší mesiac po 200. Ak je to tak splnené, tak na konci mu je naviac pripísaných 10 tisíc,
čiže potom získava dokopy 96 tisíc podielov. Odtiaľ sú aj tie diskonty. Ten 48 diskont je, keď je splatená dvojitá splátka, a 43, keď tá dvojitá splátka nie je. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára. Samozrejme, to je nominálna hodnota, reálna hodnota taká ešte nie je. Avšak, ak spoločnosť vstúpi na burzu a je plánovaný vstup na burzu cez IPO, tak tam by mala mať tá aj reálna hodnota každej tej akcie okolo 1 dolára. Čiže myslím si, že je to zaujímavý biznis, obchod. Za 2000 dolárov získať 96 tisíc podielov, ktoré v budúcnosti budú mať hodnotu každý jeden podiel minimálne 1 dolár. Neskôr samozrejme sa predpokladá aj o mnoho viac. A tie diskonty vyjadrujú vlastne, koľkokrát lacnejšie vieme teraz kúpiť ten podiel, ako bude jeho hodnota v budúcnosti. Čiže za každý investovaný dolár pri dvojitej splátke dostaneme 48 podielov, čiže ako keby sme 48 násobne lacnejšie kupovali každý jeden podiel teraz, ako bude jeho hodnota v budúcnosti. Verím, že som to vyjadril dosť jasne. Poďme sa ešte narýchlo pozrieť na ostatné balíčky, pretože ako som povedal, tento projekt je dostupný takmer pre každého. Samozrejme, platí čím vyššia investícia, tým väčší počet podielov, čo je logické. Ale najmenší balíček začína na sume 25 dolárov mesačne, čo je niečo cez 20 eur. A tým pádom ja hovorím, že si to fakt môže dovoliť takmer každý. Ďalší balíček 50 dolárov mesačne, potom 100 dolárov mesačne, 200 dolárov som ukázal. A potom sú aj vyššie balíčky pre väčších investorov, 500, 1000, 2500 alebo aj 5000 mesačne. Samozrejme, každý by mal investovať toľko, čo si môže dovoliť, a hlavne čo je schopný a ochotný do tohto celého projektu vložiť. Sú aj jednorazové programy, tie sú určené pre väčších investorov, kde suma jednorazová začína pri 5000 dolárov, potom sa dá aj 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc, ale kľudne aj viac. Sú rôzni ľudia, niektorí do toho dávajú aj veľké peniaze, pretože v tom vidia zmysel a hlavne si chcú vybudovať pasívne príjmy do budúcnosti. Poďme ešte ku garanciám. To je tiež dosť dôležité spomenúť. Odkiaľ všetky tie čísla, tak to duševné vlastníctvo spoločnosti bolo na začiatku v roku 2013 ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov, preto je aj toľko podielov. To duševné vlastníctvo vlastne vyjadruje hodnotu celej tej technológie, celé know-how, všetky patenty, ktoré vlastní Unicky. Takže celé toto je vyjadrené v tejto hodnote. Všetko je právne a legislatívne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, potom konvertibilná zmluva a taktiež investičné memorandum, kde sú všetky právne náležitosti vlastne zapísané. Tú nominálnu hodnotu 1 dolára som spomínal. Ako náhle je doplatený celý balíček, tak následne je vystavený certifikát o tom od spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme priamo do materskej spoločnosti, do toho holdingu. A potom následne je každý investor zaradený aj do registra všetkých investorov. Tento zoznam samozrejme, že nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. Myslím, že k tým veciam som spomenul už všetko.
Ešte dopoviem, že už teraz je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta. Tento počet neustále narastá, pretože veľa ľudí v tom vidí zmysel a hlavne chcú mať z toho osoh v budúcnosti. Poďme už k poslednej veci. Ako som vám spomínal mobily, tak môžem vám ukázať, že takýchto prelomových spoločností alebo projektov bolo viacero. Verím, že všetci z vás, čo teraz tu ste, poznáte tie spoločnosti, ktoré teraz vidíte pred sebou, ako je napríklad Apple, Google, Microsoft alebo Facebook, ktorý tu nemáme na tomto snímku. Sú to všetky spoločnosti, ktoré tiež začínali po väčšine ako garážové firmy. A nikto nevedel dopredu odhadnúť, ako sa presadia, ale teraz už vieme, že sú to tí giganti a najúspešnejšie firmy vo svete. Ale konkrétne napríklad Apple bol založený v roku 1976 troma zakladateľmi. Jedným z tých málo známych je Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800, čo možno vtedy bol na chvíľu spokojný, ale ak by si ten podiel podržal do dnešného dňa, tak ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Tu presne vidno, že nie všetky rozhodnutia sú správne, ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, takže je len na vás, ako sa rozhodnete, či uvidíte v tomto celom projekte možno životnú šancu a príležitosť, ktorá sa viac nebude opakovať, alebo si poviete, že vám to nedáva zmysel a že radšej chcete ísť iným smerom. Ako náhle vás to zaujalo a vidíte v tom celom zmysel a páči sa vám to, tak určite odporúčam, aby ste kontaktovali ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali. Oni vám dopovedia nejaké ďalšie veci, čo vás budú zaujímať. A taktiež teraz je priestor aj na otázky, takže ak je niečo, čo by ste chceli počuť odo mňa, tak máte na to teraz priestor. Dobre, vidím, že otázky nie sú. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. No a už len dodám, že prajem šťastné a úspešné rozhodnutia a verím, že aj podpora tohto projektu bude jedným z nich. To je z mojej strany všetko. Prajem ešte pekný večer a týmto sa s vami lúčim.